možno všetci, ale asi ženy sú trošku krajšie. Nehnevajte sa, ale myslím, že inteligencia zvíťazila. Teda, aká otázka, taká odpoveď. Pán Radačovský? Odpoveď bola naozaj úžasná, takže ja sa spýtam Lídia, celý večer o kráse, čo pre vás znamená krása? Mohli by ste definovať krásu z vašeho pohľadu? Krása pre mňa znamená určite vyžarovanie a asi aj charizma. A myslím si, že krásna žena by mala hneď zaujať, keď vôjde do miestnosti. Nech sa páči, Mikuš. Vici, ďakujem. Vierka, keby si sa stala miss, tak musíš reprezentovať vlastne slovenskú krásu vo svete v zahraničí. Dokonca som videla takú vec, že misky musia napodobňovať zvieratka a takéto rôzne veci. Ale mám jednu veľmi dôležitú otázku, ktorú ti musím položiť. Je to veľmi závažná otázka, podľa mňa. Do you speak English, my darling? Yes, of course. Hello, dear all. Good evening. Yes, I do. To sa mi uľavilo. Veľmi nádych a spokojom vyslov svoju otázku. Tak ja sa opýtam, kedy si raz vyhrala a máš sa toho titulu vzdať, ale nikto by nevedel, že prečo, pre nejaký dôvod. A musíš sa pre niečo vzdať tohto titulu. Pre koho alebo prečo by to bolo? Asi pre lásku. Dobre. Nech sa páči, pán Richard Miller. Ja nemám otázku. Sme sa Richard najviac obávali, chceš aspoň pokecať? Tá krása hovorí sama za seba, to je zbytočné, to nejak verbálne, nedaj Bože pokaziť. Tak sa nás poďakovať súťažiaceľi. Taká. Dušanka, ty hráš 11 rokov na klavíri, v budúcnosti by si sa chcela stať pianistkou, tak nám prosím ťa prezrať, aké máš pocity, keď koncertuješ? Tak tieto pocity sú veľmi špecifické. Samozrejme, ak koncertujem, tak mám trému pred veľa ľuďmi, ale ak hrám sama pre seba, tak je to niečo úplne zaujímavé, také extatické. Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni, ďakujem superfinalistkám aj Ponote za vašu snahu. No, ja myslím, že v tejto chvíli to majú takmer za sebou, tak ich odmeníme jedným veľkým potleskom.